Á, ahojte, čo bude? Dúfam, že som vás ešte zastihol doma. Mám pre vás totiž zo pár tipov. Kam? A čo tam? Á, vidím, že si nám doniesol aj pár darčekov, len si ich zabudol zabaliť. No, nevedel som, čo všetko si mám zbaliť, tak som si zbalil všetko. Á, na čo vám bude čierno-biele, človeče? Myslel som, že si zahráme jednu partičku, ale ako vidím, budem ťa musieť naučiť pravidlá šachu. Takže ty si ešte nikdy nepočul o šachu, čo by? Ešte nie, ale vyzerá to celkom zaujímavo. Kde sa to môžem naučiť? Úplne hocikde. My sme sa boli pozrieť na šachistov z Bratislavskej šachovej akadémie, ale šachový krúžok je takmer na každej škole a určite v každom meste. A prečo sú tam len dve farby? Šach nemôžu hrať viacerí? Šach sa hráva vo dvojici. Jeden je biely a druhý čierny. Také sú pravidlá. Šach je veľmi starý šport, ktorý má už dlhé roky ustálené pravidlá. Šport? Keď je to šport, tak ako to, že sa pri tom len sedí? Na akú časť tela pri tom precvičuješ? Tú najdôležitejšiu. Mozog. Ako to? Šach má veľa figúrok a každá sa hýbe inak. Napríklad strelec behá krížom krážom, veža hore dole a doprava a doľava, kôň do L-ka a kráľovná do všetkých smerov. A vznikajú za každým nové kombinácie hry. To vyzerá zložito. Asi ostanem pri behaní po mape. Šachovnicu ti pokojne prenechám. Najprv by si to mal skúsiť, až potom súdiť. Hneď ako sa naučíš pravidlá a vyskúšaš si pár hier, budeš chcieť určite viac. A vieš, aký super pocit je vyhrať prvú partiu? Asi to nikdy nezažijem, ale ďakujem za tip. Ak za oknom prší, vytiahnite šach a ani neviete, ako vám ubehne čas a ešte sa pritom aj zapotíte. No neviem, tak keď bude pršať, možno to vyskúšam. A čo vy? Určite nečakajte na dážď. Ak vás šach zaujal, vygooglite si najbližší krúžok už dnes. Takže keby som šiel sem, potom by som mohol ísť koňom do... Do kešmarku?